Vážení poslucháči, vítame vás pri druhom pokračovaní nášho podcastu. Spoločne s otcom Jablonským meditujeme nad textom, ktorého predmetom je teologálna modlitba. V prvej časti sme pod vedením Doma Poissona hlbali o prekážkach tejto modlitby. V tomto dieli nás autor stavia na cestu chudoby ducha a obnaženosti duše. Nie sme to my, naše cnosti, naše skutky, naše nápady, vhľady či vznety a planúce city duše, ktoré by dosahovali Boha. To Boh sám dosahuje nás, pokiaľ sa ním necháme dosiahnuť. V osobe jeho syna, ktorý vychádza k nám a ponúka nám božský dar viery, trvalú otvorenosť prenikajúcu nebesia, ktorá nám umožňuje dosiahnuť nedosiahnuteľného. Spolu s ňou dostávame nádej a lásku. Láska je v tom, že nie my sme milovali Boha, ale že On miloval nás a poslal svojho syna. My milujeme, pretože On prvý miloval nás. Sme tu spolu s otcom Leopoldom Jablonským. Vítaj, Leo. Srdečne pozdravujem našich poslucháčov. Pristúpme teda teraz k samotnému textu, ktorý je v centre nášho záujmu a citujme Doma Poissona. Naozaj mám dojem, že pre Boha nie som veľmi príťažlivým partnerom. Ale je to odpoveď, ktorú odo mňa očakáva. Boh poslal svojho syna, aby sa so mnou stretol, so mnou takým, aký som, v realite toho, čo dnes žijem. A práve tu sa musím pokúsiť pohľadnúť na celú situáciu pohľadom viery. Je Božím plánom vstúpiť do spoločenstva s bytosťami bez poškvrny, bez chyby, bez slabostí. Nehovorí nám presný opak? Otec poslal svojho syna, aby nás stratených a zranených vzal na svoje plecia a priviedol nás späť do ovčinca, kde je nesmierna radosť nad hriešnikmi prijímajúcimi Ježiša do svojho srdca. Takto sa postupne približujeme k tomu, čo tvorí teologálnu modlitbu. Stretnutie v pravde môjho autentického bytia s Bohom, ktorý prichádza ku mne nie preto, aby ma odohnal či odsúdil, ale aby zo mňa učinil svoje dieťa, zrodené z neho skrze vieru. Tým, ktorí veria v jeho meno, dal moc stať sa Božími deťmi. Ján, 1. kapitola, 12. verš. Trojjediný Svätý neprichádza na naše stretnutie preto, že by som bol dokonalý, že by som v minulosti pre neho vykonal veľké činy, alebo že by som bol schopný v budúcnosti mu slúžiť. To všetko ho nezaujíma. Nepodmienuje ničím svoju blízkosť. Jediným nevyhnutným prvkom, aby sa mohlo uskutočniť nové zrodenie, je to, že verím v jeho lásku a úprimne túžim byť premenený. Ak mu môžem ponúknuť stopu tejto viery, potom je všetko možné. Nie je to príliš jednoduché? A ťažko tomu uveriť však, že by Boh stál o stretnutie s takou bytosťou, ako som ja. Pretože, ako som povedal v prvej časti, tak niekde pod pokrievkou tej našej povrchnej existencie sa človek nie úplne má rád. Alebo niekedy sa až nenávidí a skrýva to za rôzne vonkajšie prejavy, pretože niekde na pozadí on veľmi dobre cíti, kým je. A hanbí sa za to, kým je. Preto hrať neustále nejaké divadlo pred priateľmi alebo v spoločenstvách, kde sa nachádza, dokonca aj v rodine stále hráme nejaké role, aby sme zakryli. Tá tvár sa stáva nie priestorom stretnutia, ale maskou, ktorá zakrýva to, kým v skutočnosti sme, a dokonca sme presvedčení, že keby niekto zistil, aký naozaj sme, tak by nemal záujem o vzťah s nami. A tu Dom Poissona, nielen on, ale celá tradícia modlitby kresťanskej, vychádzajúca samozrejme z Božieho slova a z evanjelií, nám hovorí pravý opak, že Boh poslal svojho syna, nie preto, že by sme si to zaslúžili, alebo že by si Boh povedal, že tí ľudia sú naozaj takí super, že to si fakt zaslúžia, aby som prišiel a zomrel za nich, že Boh prichádza napriek tomu, aký som. A práve preto stojí za to uveriť tomu, že tá jeho láska je nezištná, pretože ja mu nemôžem nič dať. Tu Dom Poisson píše tieto slova. A toto je možno hlavná prekážka, ktorá
nás odrádza od toho, aby sme sa naplno zapojili do modlitby srdca. Zdá sa, že je nad naše síly predstúpiť pred Boha a neponúknuť mu nič iné ako našu chudobu, ktorej sa bojíme. Chudobu našich zranení, našej radikálnej duchovnej biedy, našej neschopnosti prekonať vlastnými silami vzdialenosť, ktorá nás delí od Božej svetosti. Vlastne si to teraz predostrel, že máme problém nehrať role nielen pred našimi blížnymi, ale dokonca pred Bohom. Aj pred sebou samými. My sme ako výborní klamári aj pred sebou samými. Dokonca sme schopní na určitý čas sa sami seba uklamať, až kým Boh tú masku nestrhne prostredníctvom rôznych okolností alebo ľudí. A vždy je to liekom z jeho strany. Alebo možno je to aj tým, a zvlášť v našej západnej kultúre, že my sme nejak naučení, že vonkajší výkon, nejaký úspech v nejakej profesii, nejaká produkcia niečoho je znakom nejakej našej hodnosti alebo zásluhy. A to isté sa môže prejavovať v duchovnom živote, dokonca aj v živote cirkvi, keď si myslíme, že naše pastoračné aktivity, rôzne projekty, že toto je niečo, čo mi dodáva nejakú takú hodnotu aj pred Bohom, aj pred mnou samým. Ale práve ľudia, ktorí naozaj roky boli vyťažení v nejakej pastoračnej práci a nasadení, tak po rokoch akoby im niekto zaradí neutrálnym, vyhodí tú rýchlosť. Možno je to sám Pán. A zrazu zistia, že musia začať odznova. Poznám mnoho kňazov, ktorí si po rokoch takéto hrúčkovitej činnosti objavili zrazu tú prázdnotu a priznali si ju. Pretože sa pozreli dozadu a povedali si tak, akože, že fajn, že bolo to pekné, možno to aj nejaké ovocie prinieslo, ale asi nie je také, ako som úplne očakával. Asi to zase nebola nejaká diera do sveta, o ktorej som snímal. Možno malá diera do sveta, ale predsa nejaká, a hlavne moja. A potom môžu prísť rôzne krízy, ktoré sa riešia veľmi tragickým spôsobom alebo nešťastným spôsobom, alebo naopak, že človek to využije ako šancu a ako pozvanie Pána, aby vstúpil do nového vzťahu s ním a pochopil, o čom je aj ten môj život, aj tá moja cesta, aj tá moja služba Bohu, o čom je. Že to není opäť o nejakom výkone, ale že Boh robí veci a častokrát nás predchádza v našej činnosti a že nie sme to neustále my, ktorí potrebujeme niečo vyprodukovať. Je to veľká šanca zažiť takúto krízu, keď nám Boh vyhodí tieto tromfy z rúk. Takže myslím si, že problém môže byť aj tento akcent na to neustále produkovanie, na tú neustálú činnosť, na ten neustály výkon aj v oblasti duchovnej, aj v oblasti pastoračnej, aj v oblasti evangelizačnej. A to je také typické pre nás, pre západnú cirkev. Stále niečo vymýšľame, nejaké pastoračné projekty. A potom sme niekedy aj sklamaní, že to nefunguje podľa našich očakávaní. No ale prečo? Lebo možno to bol dobrý projekt na tej ľudskej rovine. To bolo niečo možno aj milé a pekné, ale stále to nemá ešte presah k tomu Božiemu životu. Ani u mňa, ktorý som toho producentom, ani u tých, pre ktorým to malo slúžiť. A vtedy možno prichádza opäť tá prázdnota. Preto sa nám do toho ťažko ide. Lebo toto je ľahšie, niečo vyprodukovať. A v dnešnej dobe spravíme nejakú akciu vo farnosti, príde tam niekoľko ľudí, nafotíme to na Facebook, pár ľudí nám to olajkuje. Super, dobrá akcia. A potom tí ľudia odídu a čo zostane v srdciach tých ľudí? Naozaj sa stretli s Pánom, premenilo to ich život spôsobom, aký nám to ponúka aj Poisson. No je to niekedy otázka, možno mnoho sklamaní by sme si ušetrili, keby sme nemali iba takéto ľudské očakávania od toho nášho kresťanského života a života cirkvi a vrátili sa k podstate, pretože ten prameň, ktorý v nás je zahádzaný tým a prekrytý tým našim egom, tak ten prameň naozaj chrlí živú vodu a ňou je Duch Svätý
Ako aj Ježiš hovoril, ak je niekto smedný, tak nech príde ku mne a nech pije, a znútra toho, kto pije, potečú prúdy živej vody. Avšak nie som v kontakte s týmto samotným životom, tak na ľudskej rovine budem robiť možno aj naozaj užitočné a pekné veci, ale stále to nebudeme presah k Božiemu životu pre tých ľudí, pre ktorých budem pracovať. Prostredí, ktorých sa budem pohybovať. A už vôbec to nebude mať tento rozmer stretnutia so živým Bohom pre mňa samotného. Toto je teda cesta, o ktorej ti chcem hovoriť, pretože sa mi zdá, že zodpovedá tomu, čo od nás žiada Pán. Usilovať sa o stretnutie medzi ním, takým, akým je v skutočnosti, a mnou, takým, aký v plnej pravde som. Prvá otázka: ako dosiahnuť Boha takého, aký je? A na tú otázku odpovedá: nemôžem ho dosiahnuť vlastnými prostriedkami. Ale on môže, keď chce, preklenúť nekonečnú vzdialenosť, ktorá nás delí. Je pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, hovorí svätý Ján. Na dne každého ľudského srdca žiari tento plameň, ktorý mu kladie otázku: chceš ma? A celková odpoveď je Jánova: prišiel k svojim, k tebe, ku mne, a svoji vlastní ho neprijali. Vtedy Pán vinice poslal svojich sluhov prorokov, ktorých vinohradníci zavraždili. A nakoniec poslal svojho vlastného syna. A je to on, kto ešte aj dnes klope na dvere tvojho srdca. Ježiš, ak sa tak smiem vyjadriť, nie je nikto iný ako ten, ktorého poslal Otec. To je jedna z hlavných myšlienok, ktoré dominujú vo veľkňazskej modlitbe. Uverili, že si ma ty poslal. A od chvíle, keď Ježiš dal svojim učeníkom prijať istotu, že je Otcovým poslom, splnil svoje poslanie a navracia sa k Otcovi. Odteraz je medzi nami a ním nadviazaná trvalá otvorenosť. Aká je táto trvalá otvorenosť, ktorá takto preniká nebesia a umožňuje nám dosiahnuť tohto nedostupného Boha? Je to viera. Ona nevidí Otcovú tvár, ale v Ježišovej tvári viera učeníkov vidí Otca. A analogicky v slove apoštolov, ktoré sa k nám dostáva dodnes, prichádza k nám Ježišovo svedectvo. Neprosím len za nich, mojich bezprostredných učeníkov, ale aj za tých, čo skrze ich slovo uveria vo mňa, aby boli jedno. Moji apoštolovia a tí, čo skrze nich uveria, ako sme jedno Otec a ja. Naša viera je ovocím Ježišovej modlitby. Je to presvedčenie srdca, ktorého koreň je v samotnom Bohu, že Boh prichádza k nám teraz prostredníctvom svojho syna, svojim slovom, skrze svoju cirkev, svojimi sviatosťami, v duchu, ktorý nám bol definitívne daný. V tom je rozhodujúci bod. Tu by mohla byť úplne oprávnená výhrada, že však mnohí sme veriaci. Niekto verí presne to, čo zjavuje evanjelium a to, čo učí cirkev, iný len čas toho, iný verí Boha možno nejakým povrchnejším spôsobom, ale viera je niečo, čo je v životoch mnohých ľudí prítomné, že o akej viere teda hovoríme. Lebo katechizmus katolíckej cirkvi hovorí, že tieto čnosti, o ktorých hovoríme, viera, nádej, láska, v tej božskej podobe nie je také bežné, že dostávame naozaj ako dar, že to nie je niečo, čo si my vyprodukujeme, ale my vieme, že ľudia, a dokonca aj vzdelaní ľudia, či už to bol Aristoteles alebo iní filozofi, dokážu na základe rozumu prísť k tomu, že veria v Boha. A predsa to nie je viera, o ktorej my dnes hovoríme. Čiže toto by som asi rozlíšil v prvom rade, lebo z toho textu to nebolo zrejme. Tá viera, ktorá má tento nadprirodzený charakter, alebo božský charakter, teologálny, je tá, ktorú dostávame od Boha zadarmo a v semienkach sa nám dostáva práve vo sviatosti krstu. Práve v krste dostávame tie semienka viery, nádeje a lásky týchto božských čností, ktoré sa počas života rozvíjajú, či už aj vďaka možno výchove v rodine
alebo vďaka rôznym takým tým milostiam, ktoré Boh tak aktuálne do konkrétnych situácií posiela, vďaka tomu, že sa snažíme žiť v posvedzujúcej milosti, tak tá viera sa rozvíja a rastie. Čiže hovoríme o takejto viere, ktorá je darovaná a ktorá preklenie tú priepasť medzi mnou ako stvorenou bytosťou a Bohom takým spôsobom, ktorý si ja nedokážem vyprodukovať ani sprostredkovať. To je to, o čom on hovorí. Pretože, ako som už povedal, vieru môžu mať aj ľudia na rôznej úrovni a nie je to teologálna viera. Možno ešte k tej diferencii, k tomu rozdielu, ktorý si zdôrazňoval medzi tou vierou napríklad nejakých filozofov, alebo spomínal si Aristotela, a potom tou teologálnou vierou. Tu by som ešte teda k tomuto rozdielu, aby bol tiež nejak zdôraznený alebo zrejmý, možno citoval doma Gierana, ktorý píše: existuje viera, ktorá sa pripája k pravdám iba rozumom. A existuje iná, ktorá sa pripája srdcom. Tá prvá nestačí, je chladná a odťažitá, nezjednocuje. Zanecháva nás prázdnych a ďaleko od Boha. Tá druhá nás naplňa, lebo uskutočňuje jednotu. Táto pravá a živá viera je ako zmocnenie sa Boha. Stáva sa naším, stáva sa milovaným hosťom duše. Ty si už trošku spomenul, ale ja sa ťa spýtam, ako s touto vierou súvisí nádej a láska. On tam v tom texte tiež poukazuje na to, ako potom z viery, ktorá sa praktikuje a cvičí, vyslovene to tam hovorí, že ju treba cvičiť a prosiť o ňu, postupne vschádza nádej a láska. Ako tieto teologálne cnosti na seba nadväzujú, respektíve možno keby si nám osvetlil ich súčinnosť v modlitbe. Toto myslím, že je taká zásadná vec, ktorá sa tak nejako vypustila, alebo si ani nevedomujeme, že je potrebná k modlitbe. Vzbudzovanie týchto cností teologálnych viery, nádeje a lásky. Ako si to tak ako vypadlo aj z tých liturgických textov. A pritom, keď si prečítame katechizmus a teda ako vstupujeme do života viery, ktorý je nám darovaný práve skrze tú prvú sviatosť, krst, tak je tam zdôraznené práve toto, že toto nedostávame. Túto schopnosť veriť, milovať a dúfať. Dostávame tento Boží život, ktorý tieto činnosti v nás realizujú a aktivujú, tak by som to povedal. A sú nosné pre život modlitby a pre ten bezprostredný kontakt s Pánom. Na tejto úrovni sme zjednotení aj s kresťanmi, ktorí nie sú v jednote s katolickou cirkvou. Z rôznych protestantských cirkví, ktoré majú platný len krst, nemajú ostatné sviatosti vo svojom živote prítomné, ale majú krst a skrze krst majú aj tento život viery, nádej a lásky, kde sa môžu takto s Pánom stretávať. Čiže naozaj tento totálny úplný základ máme naozaj spoločný. A ako sa to potom pretavuje, človek to zistí až vtedy, keď sa začne modliť. My sme zvyknutí, že radi formulujeme nejaké vlastné modlitby pred Bohom, ale keby sme občas siahli aj po modlitbách veľkých svetcov a mystikov, ktoré naformulovali naozaj po dlhej skúsenosti modlitby a ktoré majú aj v sebe tú skúsenosť duše a toho stretnutia s Pánom aj takú tú teologickú hĺbku a mystickú hĺbku. A zvlášť, keď sú to modlitby, ktorými si oni vzbudzovali vieru, nádej a lásku, tak pochopíme vlastne, že o čo tam ide. Že mnohé tie modlitby začínali hneď úplne na začiatku každej modlitby, kde prosia Ducha Svätého, aby v nich oživil túto živú vieru v Pána, ktorý, ako to povedal Dom Poisson, ktorý, a to sú opäť tie základné pravdy, že ma stvoril, dal mi dar života, tá teológia stvorenia, poslal svojho syna na túto zem a vykúpil ma
Častokrát to bolo spojené s pohľadom na kríž, kde som si uvedomoval, že toto je cena mojej spásy, čiže tá živá viera ma ubezpečovala o tom, že som Bohom milovaný, napriek tomu teda, že som teraz v nejakej možno situácii alebo takému nejakému stavu svojej duše, ktorý je indisponovaný možno nejakými slabosťami, hriechmi a tak ďalej, ale tá viera prebíjala aj tento môj stav. Tá nádej, ktorá naozaj nemá len pozemský charakter, že nie je len v zmysle, že tak dúfam, že veci dobre dopadnú. Pretože my vieme v živote, ak sme troška starší a sme schopní čítať reálne svoj život, že ten život nie je vôbec rozprávka a v rozprávke síce všetko dobre skončí a všetci sa potom majú radi, zazvoní zvonec a rozprávky je koniec, lenže v reálnom živote nie všetko dobre skončí. Skrátka niektoré veci fakt dopadnú zle a sú nenapraviteľné. Sú neopraviteľné, nedá sa nacúvať o 20 rokov dozadu a zmeniť veci, aby dopadli inak. Nie, už dopadli takto a inak už nedopadnú. Čiže a tá nádej, ktorú nám ponúka Boh, ide poza tieto veci pozemské. Čiže naozaj v jeho srdci je prítomný celý môj život aj s týmito nenapraviteľnými zlyhaniami, ktoré sa už nedajú upraviť a s ich dôsledkami. Napriek tomu ma ubezpečuje a uisťuje, ako to hovorí Dom Poisson, že za všetkými týmito nepokojmi, ktoré pochádzajú od teba alebo od iných, alebo z tvojej minulosti, alebo z tvojich hriechov, ťa Otec žiada, aby si mu pomohol nastoliť pokoj v tvojom srdci, a to z jediného dôvodu, že ťa miluje a že neustále bdie nad tebou. Táto nádej ide poza všetky tieto pokazané veci. Ako hovorí autor listu Hebrejom, naša nádej je ako pevná kotva duša, ktorá smeruje od nás až do svätyne svätých, do neba, kde sa zahákne tá kotva, o to sa držíme. Čiže tá nádej naozaj nie je nejaká infantilná predstava, že všetko dobre dopadne. Napriek tomu, že to zle dopadlo, tak Pán je tu, miluje ma, bdie nado mnou a chce utíšiť mnoho búrok v mojom srdci, ak píše Dom Poisson, ak počujem toto volanie dôverovať mu. Napriek tomu, aký si, napriek tomu, že stále zlyhávaš, napriek tomu, že si veci pokazil, napriek tomu, že už sa nedajú niektoré opraviť, napriek tomu, že niektoré dopadli zle, aj vďaka tebe, napriek tomuto všetkému. Hej, som tu ja. Čiže toto je nádej, ktorú svet nemôže dať. Pretože svet nemá toho, ktorý dáva veciam zmysel aj tým pokazeným. A ako si povedal, myslím, že to bolo v tej našej prvej časti tohto rozhovoru, že na týchto miestach aj mojich zlyhaní sa Pán chce so mnou stretnúť. Nie preto, aby povedal to, čo dnes hovorí svet, že to je v pohode, to nevadí, to je OK. No nie je to v pohode, ani to nie je OK, je to na figu, zle to dopadlo, ale napriek tomu som tu, hej. A milujem ťa. Čiže že človek, ktorý má túto teologálnu vieru a nádej, tak je oveľa väčší realista, než človek tohto sveta, ktorý tým však je to OK, však nevadí, tak zakrýva v podstate len tým balastom tú realitu, ktorú nie je schopný akceptovať. Hej. V podstate pokračuje ten Adamov únik z raja. To je vlastne taký archetypálny moment, ktorý konec koncov sme tu neustále teraz i preberali v tom texte, že buď unikáme do tých rôznych maskovacích stratégií, až pokiaľ nás nezastaví samotný Boh. A vtedy sa tie miesta pádu a zlyhania môžu stať miestami milosti, pretože tam nás môže prekvapiť pravda a oživiť pravda. Zároveň tá viera má ten aspekt, že vidíme seba, druhých, Boha a všetko stvorenie jeho očami. Už nie zo seba, ako to vidím ja, seba, ostatných druhých stvorenie, ale vidím ho tak, ako to vidí Boh, ako mi zdieľa svoj pohľad. Viera je vlastne zdieľanie tohto Božieho pohľadu na všetkých a na všetko, do ktorého sme vťahovaní. A zdieľanie tohto pohľadu a prebývanie v tomto pohľade Boha má nesmiernu moc, nekonečnú moc, ktorá premieňa našu dušu, naše životy a môže premieňať i druhých skrze nás. Preto sme hovorili, že nie je ten aktivizmus, ale to Božie. Napojenie sa na prameň a ten prameň bude tiecť cez mňa na druhých a skutočne ich premieňať, nie len ich angažovať, lebo my v cirkvi sme si zvykli na západe ľudí angažovať, ale nepremieňať, lebo to nie sme schopní.
To je schopný len Boh a Boží duch v nás a v nich. A ešte jednu vec, možno na záver k teologálnej činnosti nádeje a potom môžeme prejsť k láske. Keď Ježiš zomieral na kríži a vedľa neho boli dvaja lotrovia, tak jeden z tých lotrov je naozaj obdivuhodným príkladom tejto nádeje. Ten človek zdá sa, že v živote veľa vecí pokazil a neopraviteľne pokazil, pretože si zaslúžil smrť na kríži. Trest smrti, asi to nebol nejaký veľký dobrák. A vzhľadom na vtedajšiu legislatívu pravdepodobne mal aj krv na rukách ten človek, keď dostal trest smrti. A napriek tomu, že teda visí na kríži vedľa Ježiša, vie, že opona padla, koniec, aj za pár minút som pravdepodobne mŕtvy. Pozrel sa na svoj život, čo som z neho urobil, však všetko som domrvil, všetko som pokazil, kopu ľuďom som ublížil. A mal dve možnosti, buď to prekryť tým postojom, ktorý mal ten jeho druhý kamarát Lotor, takým opovržlivým, ako by si tým ospravedlňoval ten svoj život, aj tak mi to je jedno. Hej. Podojil som život, čo sa dalo a teraz sa to platím, no a čo? Alebo druhý postoj, taký nejaký ľútostivý, čo máme takú tendenciu, hej, sa postaviť do pozície obete, ja som ten chudák a nešťastný a toto sa mi prihodilo. Ale opäť je to len prezlačená pýcha, narcizmus duchovný. Alebo to, čo urobil ten Lotor, a to urobil správne, že odhliadol od seba, dobre, mám teda pokazaný život, ale je tu pravdepodobne Mesiáš, alebo asi ten popravený muž, ten odsúdený muž bol Žid. A mal v sebe toto semienko viery Mesiáša. Tak prečo jednoducho to nevyskúšať, hej? To je posledná jediná nádej, ktorú ja mám. Pohliadnúť za ten pokazaný život, že to môžem vložiť do jeho rúk a vyjde z neho, Pane, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Táto jedna veta, ktorá bola táto nádej ponad všetky veci, ktoré zlyhali v tom živote, nádej, že ak toto je Mesiáš, tak ten ma zachráni, aj keď ten život je pokazaný. A to je ono, hej, presne. Ten človek musel prísť pred neho naozaj v tej svojej chudobe a vedieť, on sa nemal čím pochváliť nejakým zbožným životom v súlade s desatorom, hej, a v tej chudobe prišiel ale keď už, a to je to podstatné, hej, že keď som sledoval tie modlitby tých mystikov a veľkých svetcov minulosti, tak vždy po vzbudení viery, nádeje a lásky išla aj modlitba, taká kajúca modlitba o odpustenie hriechov. Už tento postoj kajúcnika, chudobného, ktorý žije z Božieho milosrdenstva dennodenne. Napríklad taká modlitba veľkého pápeža Klementa XI, ktorú odporúča rímsky mysel, aby sa kňaz modlil po omši, začína tiež vzbudením viery, nádeje a láske. Pane, verím, ale nech verím silnejšie. Dúfam, ale nech dúfam istejšie. Milujem, ale nech milujem vrúcnejšie. Ľutujem, ale nech ľutujem opravdivejšie. Opäť, hej, viera, nádej, láska, pokánie, ľútosť. 4. rozmer, s ktorým vstupujem do modlitby. Tá chudoba, s ktorou vstupujem do tej modlitby. V tomto bode by som sa ešte rád vrátil k miestu, kde autor v texte popisuje spôsob, akým zakoreňuje viera v našich srdciach. A on to ilustruje na príklade, na 2 evanjeliových príbehoch, emauských učeníkoch a príbehu Márie Magdalény, ktorá pri Ježišovom hrobe stretáva podľa jej domnienky záhradníka. A ilustráciou toho, čo prebieha v rozhovore s týmto záhradníkom, v ktorom neskôr teraz poznáva nášho vzkrieseného Pána. V týchto 2 príbehoch môžeme pozorovať akési ontologické prelomenie bariéry. Teda Boh prelamuje tú bariéru medzi stvoreným a nestvoreným súcnom zo svojej milosti. Mária Magdaléna vidí záhradníka, emauskí učeníci vidia zase pútnika. Ich zmysly a rozum, ich stvorené mohutnosti vidia tieto skutočnosti, ktoré popisujú tým a tým spôsobom. Avšak viera sa rodí v momente, keď táto bariéra medzi stvoreným a nestvoreným je prelomená z iniciatívy samotného nestvoreného vteleného slova, vzkrieseného Krista.
Keď Ježiš oslovuje Máriu po mene, hovorí Mária a Mária mu povie učiteľu. Alebo keď otvára písma emauským učeníkom a láme chlieb a zrazu v nich horí srdce. Viera je teda vliatá milosť, je to svetlo viery, ktoré presahuje naše zmysly, náš rozum a všetky stvorené mohutnosti duše a zasahuje priamo naše srdce, centrum našej bytosti, z ktorého sa šíri až na perifériu a premieňa všetko. Teda i ten rozum, i vôľu, i zmysly dokonca. A tak duša získava akoby novú kapacitu, akúsi schopnosť príjmať Boha ako absolútnu prítomnosť. I keď je táto prítomnosť pre ňu vnímaná ako temná, v tom zmysle, že neuspokuje onú zmyslovú a pocitovú stránku často. A viera sa tak stáva akousi stabilnou podstatou, ktorá udržuje priame spojenie s Bohom. Bez ohľadu na kolísanie našich pocitov či premeny vonkajších okolností. Áno, to je zaujímavé, že tí ľudia mohli ale ostať v tomto svojom smútku a bolesti. Dokonca na to prehodiť nejaký pláštik viery a zbožnosti. A opäť zvlášť to je zrejme u Márie Magdalény, že žena teda, ktorá je plná smútku, sklamania, túži mať aspoň Ježišovo telo, aspoň teda niečo z neho, ale nie je schopná vidieť Pána v tom záhradníkovi domnelom, pretože je plná seba. Napriek tomu, že je plná zbožného smútku, ale stále plná seba. A to je ten problém, hej? Že ona ho nedokáže vidieť, lebo je plná seba. Až keď ten pohľad je schopná pouznieť na ten svoj stav, ktorý tak nejako dramaticky prežíva, ktorý fixuje na ňu samú, až potom je schopná toho Pána vidieť. Hej? Keď ju osloví, tak bo ona, evanjelista Ján tam používa zaujímavú vec. Ježiš ju osloví a pýta sa, že koho hľadá. A evanjelista Ján hovorí, Mária sa obrátila a povedala mu, Pane, ak si ho ty odniesol, tak povedz, kde je a ja si ho vezmem. Mysliaci, že je záhradník. A keď Ježiš osloví Mária, tak Ján hovorí veľmi zvláštne, Mária sa obrátila. Druhýkrát ako sa obrátila, ona už bola ale obrátená. V tom texte sa dvakrát nachádza, že dvakrát sa Mária obrátila, ale Ján ako mystik chce tým povedať, že zrazu vnútorne obrátila ten svoj pohľad konečne na neho a odvrátila ho od seba. A bola ho schopná spoznať a vtedy v nej Ježiš zažal tú iskru viery, ktorá už nezásla počas života. A tu vidíme opäť to, čo Don Poisson hovorí, že to moje ego je najväčšou prekážkou stretnutia sa s Pánom. Na tomto mieste, vážení priatelia, končíme a uzatvárame tento druhý diel. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami. Dovidenia. Dovidenia.